Ďakujem Bohu za to, že môžem byť teraz tu s vami. A Ľubočia je takým blízkym miestom môjho srdca, lebo kedysi som tu vôbec nebol. A v posledných časoch som tu už niekoľkokrát. A mal som možnosť vidieť aj nádherný oltár majstra Pavla z Ľubočia. Ale sa teším, že je tento minorický chrám je nádherným chrámom, kde môžeme spolu uctievať nášho Boha. A čo je ešte veľa krajšie a znešnejšie, to, že On je medzi nami. A tak vítajte aj vy, bratia a sestry. A u nás tak zdravíme, že Kristus medzi nami a odpovedá sa je a bude. Takže vítam vás tu v tomto chráme. Kristus medzi nami. Ja k vám prichádzam z pastoračného centra pre Rómov v Čičave, ktoré funguje, alebo teda už slúži 9. rok. A sme teda dvaja kňazi, ja a otec Martin Mekel, vyčlenený pre pastoráciu Rómov tam v našom Vranovskom okrese. Ale neslúžime len vo Vranovskom okrese, lebo máme aj nejaké misijné územia mimo toho Vranovského okresu. A dneska zo toho okolnosti naši štyria ľudia od nás cestovali alebo cestujú teda do Ostravy, kde máme také ďalšie misijné územie, kde chodíme a slúžime Rómom. A ja som teda rád, že môžem byť s vami a pozdraviť vás aj v mene svojom, ale aj v mene našich ľudí z nášho centra. A naše centrum teda vzniklo pred 9 rokmi a víziou centra je prinášať evanjelium a aby ho prinášal rastúci tým ľudí, ktorý bude prinášať evanjelium a jeho zase do rómskych komunít. A teda cieľom je, aby v rómskych komunitách vzniklo zdravé jadro, ktoré potom bude ovplyvňovať tých ostatných. Nedá sa ovplyvniť všetkých, ale ak ovplyvníme veľmi dobrú skupinu a vznikne zdravé jadro, tí potom budú ovplyvňovať ostatných. A tak má naša služba niekoľko takých pilierov, o ktoré sa opiera. Jeden z nich je evangelizácia, preto evangelizujeme niekoľko mesiacov v roku. Vytiahnuť ľudí z ich prirodzeného prostredia, vytiahnuť Rómov z osady vonku, a to práve aj do našich centier. Druhou službou, druhým, tretím pilierom je kvalita, teda nie ísť len do kvantity, mať hojnosť ľudí, ale ísť do kvality a to, aby tí ľudia, ktorí máme, ktorým slúžime, aby oni mohli byť kvalitní, aby potom mohli ísť a mohli slúžiť teda druhým. A to sa deje pomocou malých formačných skupín, kde slúži vedúci tej malej skupinke. A ďalším štvrtým pilierom je budovať lídrov z radou Rómov, aby sme nečakali na to, že kedy prídu nejakí misionári z Francúzska, z Belgicka, za čo sme vďační Bohu za misionárov, ale aby Rómom slúžili samotní Rómovia. A tak, bratia a sestry, toľko z nášho centra. A ja sa dneska tak chcem spolu s vami nie len pozrieť, ale zahryznúť sa do Božieho slova. Radiete? Máte niečo také, čo máte radi? Nejaký keksík? Taký, čo máš, čo ľúbíš? Nejakú milú horálku? A ja tiež tak mám rád nejaké také sladkosti, ale jedla. Ale veľmi rád mám Božie slovo, ktoré radiem. A dnes Božie slovo hovorí, že Ježišovi Kristovi prišli ľudia a začali ho pokúšať, že ako mocou ty vyháňaš zlých duchov. A on sa aj pýta, a vaši? A vaši synovia čoho mocou? Ako mocou vyháňajú zlých duchov? A on hovorí, ale ak ja Božou mocou, Božím prstom vyháňam zlých duchov, vaši synovia vás prinesú na súd, bude vám to odsúdenie. A tak, bratia a sestry, Pán hovorí vo svojom slove dneska, že potom tým ľuďom hovorí, že ale kto nezhromažďuje so mnou, je proti mne. To znamená, že kto zhromažďuje s ním, je teda s ním, je na jeho strane. A ja sa pýtam teba aj mňa, že na čiej strane si? Zhromažďuje s Kristom, alebo k sebe, alebo proti nemu? Dnes on prišiel, bratia a sestry, aj tu, aby na novo a zase dal vedomie do tvojho môjho života, že sme nevestou Kristovou. Že sme nevestou Kristovou. Ja keď som si čítal to Božie slovo a tam sa hovorí o tom, že kto zhromažďuje so mnou, to nezhromažďuje teda proti mne. A teda zhromažďuje, tak sme s ním. Mňa toto slovo Božie poviedlo do manželstva. Do manželstva hovorilo kvôli tomu, že ja so svojou manželkou, ja som ženatý kňaz, so svojou manželkou my čo si budujeme, čo si robíme. My s otcom Martinom čo si budujeme, čo si robíme. Ale vo svojom manželstve ja zažívam to, že áno, kúpime si denko,
kúpime si nožík a tak budujeme našu kuchyňu. My sa naučili s manželkou, že nemusíme mať všetko naraz. Kúpime si postupne. Jak budeme mať, tak kúpime. Keby ste prišli ku nám, my skoro vlastne doma nič nemáme vlastné. Máme vlastnú platničku a posteľ, to sme si kúpili. Ale mnohé veci, ktoré máme doma, či to je nábytok, máme požičaný. My sme sa naučili s manželkou, nemusíme mať všetko naraz. Môžeme si požičať, aké budeme mať, tak si kúpime. Ale postupne budujeme naše manželstvo a budujeme náš domov. A toto Božie slovo má uvádza do manželstva, lebo ak Kristus hovorí, že kto nezhromažďuje so mnou, je proti mne, to znamená, kto nie je so mnou v manželstve, nezhromažďuje so mnou, je proti mne. Ten, kto nie je v manželstve, ten rozbíja manželstvo. Nejaká tretia osoba, pravda, že? Ale Kristus aj dneska hovorí, že zhromažďuje so mnou, hovorí, ty si moja nevesta, ty si moja cirkev, my spolu budujme, my spolu zhromažďujme. Ja nechcem len sám. Ja chcem, aby ty a ja sme spolu zhromažďovali. A tak, bratia a sestry, dnes, keď počúvame apoštol, tak tam Božie slovo hovorí, že tí, čo sú za Abrahama a tí, čo vierou prijali Krista, tak tí dostanú požehnanie Abrahama. A čo to znamená, že s vierou prijali? Bratia a sestry, niekedy mám pocit, že my sa niekedy nesprávame ako nevesta, ale žijeme ako vdova. A to tým, že nevesta je tá, ktorá očakáva, ktorá čaká svojho ženicha. Vdova už nečaká svojho ženicha. Vdova už má po svadbe. Jej ženich už zomrel. A my sa tak niekedy správame, mám pocit, že sa správame ako tá vdova. Náš Ježiš zomrel, on je ďaleko v nebi a my sme tu sami. Ale my sme nevesta. Brat a sestra, Kristus dneska zvestuje, že ty si nevesta. A nevesta, brat a sestra, čo robí? No šije si šaty. Nevesta si pripravuje oblek, aby mohla byť krásna pre svojho ženícha. Nevesta sa pripravuje na ten deň, kedy on príde a zoberie si ju. A dovtedy zhromažďuje. A preto, keď Božie slovo hovorí o viere, tak hovorí aj v tomto aspekte, že či niekto z nás čaká ako nevesta. Či si uvedomujem a či žijem ako nevesta. Lebo nepriateľ čo robí? Diabol by nás chcel oklamať. Preto Božie slovo hovorí, príde silnejší muž. A ak nedávaš pozor, zviaže ťa. Ukradne tvoj majetok. Čo to znamená? Nedávaš pozor, príde oklamať a poviem ti do tvojho manželstva. Tvoja manželka ťa neľúbi. Tvoje manželstvo už nemá zmysel. To už je dneska normálne, že sa ľudia rozvádzajú. Ale to nie je normálne. A tak príde diabol a začne klamať. Začne dávať také pevnosti, klamstvo do našej mysle a my im nakoniec uveríme. Až nás nakoniec oklame a povie, ty nie si nevesta, ty si vdova. Ježiš ťa už nemá rád, on už je ďalej. A potom my sa tak správame ako tá vdova. Ale Kristus, bratia a sestry, prišiel, aby obnovil to, čo je pravda. Aby povedal do toho môjho života pravdu, že ty nie si vdova, ty si nevesta. Ty si jeho nevesta, jeho cirkev, ktorá spolu s ním zhromažďuje. Ktorá spolu s ním zhromažďuje pre sestra. Preto Kristus prišiel, aby priniesol pravdu na tento svet. Milosť a pravda prišli skrze Ježiša Krista. Preto Božie slovo hovorí, zákon bol daný skrze Mojžiša, ale milosť a pravda prišli skrze Ježiša Krista. A to je to, že my už nemusíme, bratia a sestry, žiť, musieť. Božie slovo tak o starom zákone hovorí a teda o Božích prikázaniach. Ak ich budeš dodržiavať, bude z nich žiť. Ale my nemusíme. Nevesta nemusí. Nevesta chce. To je tá milosť, ktorú Boh priniesol. Že pozýva na novú nevestu pozrieť sa na svojho ženícha, plné nádherné, plné láskavosti, aby videl, aký on je krásny, aby ona zase v nádeji mohla ísť do sveta a ohlásiť ostatným. Môj ženích je nádherný. Môj ženích žije. Môj ženích nezomrel. Bol 3 dní mŕtvy, ale žije. Aby na novo prišiel, aby sa mohla pozrieť na Krista, ktorý prináša pravdu, ktorý prináša spravodlivosť do tvojho života, aby na novo obnovil to tvoje synovstvo, dcérstvo,
aby obnovil na novo to, že ty si nevestou Kristovou. Aby na novo obnovil to, že on si ťa zaľúbil. A tak hovorí, že zmluvu má vždy na svojej mysli. A tá zmluva je s kým? Medzi tebou a ním. Medzi mnou a ním. A keď on hovorí, že myslí na tú zmluvu, tak hovorí, ja myslím na teba, Igor. Ja, Igor, o tebe rozmýšľam dňom a nocou. Igor, ja o tebe rozmýšľam, ako si ty ráno zobudíš. A ja mu hovorím, Pane, som ti vďačný za to, že o mne rozmýšľaš. Lebo on hovorí, že do dlane som si vyril tvoje meno. A má tam navždy napísané tvoje meno. Margita. Zuzana. A tam vyrita tvoje meno. A on sa na ňa neustále pozera. Má ho tam, Jožko, vyrita. Aby sa na teba, Jožko, pozeral neustále. Lebo ťa ľúbi. Tak, bratia a sestry, on prišiel, aby na novo nám dneska hovoril, ja s tebou chcem zhromažďovať. Ja s tebou chcem, Jožko, zhromažďovať. Ja s tebou chcem budovať manželstvo. Ja s tebou chcem budovať našu kuchyňu. Ja s tebou chcem budovať našu spálňu. A čo potrebuje nevesta robiť? By vytrvala. Pozerať sa na neho. A ako? Pozerať sa do jeho slova a mať vždy pred očami jeho slovo. Pozerať sa na neho, čítať jeho slovo. Počúvať, načúvať mu. Pane, čo chceš, čo ty mi chceš povedať? Hovor mi, Pane. Aby na novo ti mohol povedať, milujem ťa, to sa mi nepáči, toto rob inak. Aby mohol k tebe rozprávať. Ja som tak jedného dňa cestoval raz domov a bola už taká tma bola, keď som išiel po hlavnej ceste a nevidel som, a dal som tie stretávace svetla. A tak mi Duch Svätý hovorí, že Igor, odboč vľavo. A ja som tak mierne otočil volantom doľava a o krátku chvíľu vidím, ako okolo mňa prechádza zástup ľudí. Ak by som neodbočil, tak by som do nich buchol. Plnej rýchlosti. Lebo som ich nevidel. Neboli označení. Ale Duch Svätý je ten, ktorý rozpráva. Ak počúvame jeho slovo, on je ten, ktorý k nám rozpráva. A ktorý nás vyvádza aj z tých klamstiev z našich životov. Ja vám poviem o svojom jednom klamstve, kde mňa diabol oklamal. Možno si pamätáte, som z tých mladších, kedy bolo takéto cola kava. To je taký instantný nápoj. A išla taká reklama v televízii, že to má veľmi veľa vitamínov. Ale tým, že mne to rodičia tak veľmi nekupovali a cola kava mal môj bratranec, tak ja som si také klamstvo zasadil do svojej mysle, teda nepriateľ zase do môjho vnútra. Igor, nemáš cola kava, nebudeš zdravý. Lebo nemáš vitamíny. A viete, čo ja som robil? Čo urobilo to klamstvo v mojom živote? To klamstvo v mojom živote, bratia a sestry, urobilo to, že ja som chodil a kupoval do mrazničky jedlo. Len aby som mal. Aby raz, keď príde čas, aby som nepovedal, že nemám. Aby som mal čo jesť. Aby som bol zdravý. A tak, keď som mal plnú mrazničku, to som bol smutný. Lebo už som nemal kde dávať. A kto si mi povedal, však kúp novú mrazničku. A druhý kamarát hovorí, a to nevyrieši jeho problém, keď kúpi novú mrazničku. Problém začal byť vyriešený vtedy, keď Duch Svätý odhalil to klamstvo, ktorému ja som uveril, že ak nebudem piť koláka, nebudem zdravý. A ja už dneska nemusím to kupovať. Lebo viem, že Boh sa mňa stará. A vidím, že Boh ma ešte stále v tom uzdravuje a sprevádza ma v tom. A mi ukazuje, Igor, neboj sa. Dôveruj mi. A tak, bratia a sestry, on, to, že sme jeho nevesta, on to chce v nás obnoviť, upevniť, tebe a vo mne. Aby keď vyjdeme domov dneska, aby sme išli ako nevesta. Plné nádherné rúcha, plné Božej slávy, aby sme išli, zobrali dedičstvo, ktoré nám Boh dal. Slávu Božích detí, slávu a slobodu Božích detí. A aby sme išli do Ljeboče, ja do Čičavy, aby sme mohli ohlásiť
Môj ženich je nádherný. Môj ženich je tu pre teba. Neboj sa. Ja som nevesta svojho ženicha. Tak, bratia a sestry, on prišiel, aby obnovil to, že sme jeho nevesty. Aby sme mali vieru. To znamená, aby sme ho čakali. A ako ho budeme čakať? Tým, že sa budeme pozerať, čítať jeho slovo a zostávať v ňom. Aby sme vedeli, kto on je. Aby ak hovorí, že neboj sa, aby som sa nebal. Aby ak hovorí, že nestaraj sa, aby som sa nestaral. Aby ak hovorí, že maj úplnú radosť, aby som mal radosť. Aby som mohol v dôvere ako nevesta žiť podľa toho, čo on hovorí. Aký on je. Nie v tom, čo ja môžem urobiť, ale to, čo môže on pre mňa urobiť. Preto ja som sa naučil čakať a vždy sa to ešte stále učím. Aj ty si dneska pozvaný k tomu čakať. Čakať, lebo ak on hovorí, že je dobrý Boh, že je pastier, tak je naozaj pastier. Ja som mal jeden čas, taký ťažký čas, keď mi diabol dával do mysle také myšlienky, že služba Rómom nemá zmysel, pozri, koľko ťa to stojí, tvoja priateľka ťa nemá rada. A som bol taký na gaučovke, neviem, či to poznáte, sadnem si. Prišla za mnou moja priateľka, neviem, či už bola snúbenica, a mi hovorí, že Igor, ja sa za teba modliť môžem, ale postaviť sa musíš ty. A tak som sa postavil, nabral nejakú silu, neviem odkiaľ, hovorím niekedy, že ak z ponožie, keby som ju vyťahol. Ale Boh dal milosť, bratia a sestry. A dal mi svetlo, aby som ohlásil jedno Božie slovo. A tak som zobral Bibliu, otvoril ju, viete, na ktorom žalme, 23. presne tak, Pane môj pastier. A on sa tak postavil a hovorím, diabol, počúvaj. A počúvaj dobre teraz, čo ti poviem. Pane môj pastier, počuješ, kto je môj pastier? Pane môj pastier, a počúvaj ďalej, čo ti poviem. A pastier ma na zelených pašienkach. Počuješ, čo hovorí? Že on ma pastier na zelených pašienkach. Čiže zober si tie klamstva preč a odiď od ťa. A počúvaj ďalej, čo ti poviem. Vodí ma k tichým vodám. Počuješ koho? Mňa vodí k tichým vodám. Ja som ten, koho on miluje. Drž, bratia a sestri, keby opadlo. Nič. Zrazu čistá myseľ. Môžeme ísť. Na hory. Môžeme ísť na hory. A to je to, ak pozeráme na jeho slovo. On je verný po svojom slove. Ešte jedno krátke svedectvo vám poviem, neviem, čo mám kľúče pri sebe. Mám na pozbudenie pre vás niektorých, ktorí čakáte možno nejaké auto. My s manželkou sme jedného času chodili na jednu školu a cestovali sme na západné Slovensko. A v tom, že on je verný, bo on je verný vo svojom slove, tak sme sa pozerali a čakali ako nevesta na neho. Pane, ty musíš robiť, my nemôžeme, my nevieme. A mu hovoríme, že Pane, my potrebujeme lepšie auto. Mali sme Feliciu. My potrebujeme lepšie auto, Pane. No už potrebujeme auto, ktoré bude mať nižšiu spotrebu, ako má teraz naše. Ty vidíš, Pane, my chodíme až na západné Slovensko od Bardiova. Pane, my nemáme na auto. My nemáme na šporené peniaze. Ale, Pane, prosíme ťa, my vieme, že Ty máš. Prosíme ťa, nech príde človek. Nech dá kľúče. A nech povie, toto auto je teraz vaše. A my o týždeň sme boli na nejakej hostine. Prišiel za nami jeden muž a hovorí, dal kľúče takto, hovorí, toto auto je teraz vaše. My sme išli domov na novom aute. Amen. Aleluja. Sláva Bohu, nie? Môžeme zatleskať Bohu? A preto ja len chcem pozbudiť tomu, že čakaj na Pána. Oplatí sa čakať na Neho. On je verný vo svojom slove. Pozeraj na Neho. Pozeraj na Jeho slovo. Čítaj Jeho slovo. Opakuj si ho, rozímaj nad ním počas dňa. Lebo keď budeš mať Božie slovo v sebe, diabol ťa nebude môcť tak ľahko oklamať. Lebo ty budeš vedieť, čo je pravda. A Ježiš Kristus je cesta, pravda a život. Amen.